Prajem krásne nedeľné ránko. Ja už si ho užívam v plnej kráse a myslím na vás, ako máte strašnú zimu, a pokiaľ môžem, tak vám trošku toho tepla pošlem. Toto je loď developera celého ostrova Rak Properties a on robí vlastne výlety každý deň, každé 2 hodiny od 10. rána až do 4. A zadarmo vozí kohokoľvek, kto príde na to molo. A povozí ich po všetkých týchto lagúnkach, čo máme spojených medzi Hyatt Island a Raha Island. Zavezie vás k cukrárni, ku kaviarňam, kdekoľvek, kde si želáte. A je to výborné v tom, že u nás z nášho mola idete sem do centra Mini, kde je plno obchodíkov, kaviarní, reštaurácií, obchod. Tam si nakúpite, dáte si kávičku, nejakú zmrzlinku, sladkosť a tam majú fakt úžasné. A potom sadnete a zase vás dovezie sem, konkrétne u mňa, tu, na toto miesto. Takže je to veľmi dobrá služba pre rezidentov, ktorí tu bývajú